V tomto videu sa mi podarilo 729 krát battleflip, dokonca sa mi podarilo ich dať 50 za 1 minútu. Rozbil som niečo, mám odumretú ruku, alebo je to len reklama na Prime, za ktorú som neplatený. To všetko uvidíte v tomto videu, takže v komentári máte link a utekajte si to pozrieť.